Čaute, tak v dnešnom videu si ukážeme, ako opraviť na pračke toto tesnenie, ktoré som sa už pokúšal fixnúť počas vianočných sviatkov silikónom, lebo sa tu urobila diera a celé to vytekalo von. Takže čo budeme určite potrebovať je náhradný kus, to znamená, že nové tesnenie, ktoré zoženete na internete presne podľa typu pračky. No a teraz si ukážeme, ako sa to dá ľahko vymeniť aj dolu. Musíme si dať dolu tento kryt najprv. Zozadu sú také šroby, väčšinou krížové, takže stačí si to len odmontovať. No a na druhej strane samozrejme druhý. Tak, kryt si dáme dolu. Prečo je dobre si dať tento dekel dolu, aby ste vlastne videli aj znútra potom na ten bubon, že jak to tam je vlastne uchytené, aby vám to dobre držalo. Budeme si musieť odšrobovať tieto veci a dať dolu panel, aby sme sa vlastne dostali ešte za to, takže ideme postupne. Takto sa nám to podarilo čiastočne oddeliť. Takže dali sme si dolu panel a to hlavne z toho dôvodu, aby sme sa dostali sem. Pretože tuto je presne to, čo potrebujeme povoliť, čo nám drží tú sponu z vnútornej strany, lebo tu je jedna z vonkajšej, ktorá drží, tá spona drží túto časť, to môžete vidieť aj tu. A potom je vlastne tá vnútorná. My toto budeme musieť povolovať, aby sa táto spona uvoľnila a mohli sme celé to tesnenie vybrať. Takže potrebujeme takéto niečo, 7 mm orech. Len tu pozor, vy keď toto budete povolovať, tak vlastne musíte zaťahovať. Lebo pri povolovaní sa vám vlastne sťahuje táto pružinka a pri ako keby zašrobovaní sa povoluje. Vidíte, čím viac to zaťahujem, tým to mám vlastne voľnejšie a už až s tým viem vlastne hýbať. Takže máme to povolené, môžeme si to takto vytiahnuť. Vidíte, že už to ide aj samo a dávajte si aj pozor na pozíciu, aby toto vždy zostalo tu, lebo keď si to pohnete niekde inde, nebudete to vedieť zatiahnuť. No a teraz je tá prplačka s tým. No, teraz si musím povoliť túto pružinku. Keď je to stará to tesnenie, tak to kľudne robte takto. Ale keď už budete dávať nové tesnenie, tak si pod toto dajte nejakú handričku alebo niečo, aby ste si toho neprepichli. Takže v podstate len takto to zhodím, vyberiem, aspoň si všimnite, že v ktorej drážke to bolo, aby ste to vedeli potom zopakovať. No a jednoducho staré tesnenie vyťahnem. A tu si dajte pozor na to, keď budete dávať nové, vidíte, že kde ide ten špic, tu na tomto mieste by mal byť potom vlastne z druhej strany ten šponovák, tá matica, a tuto dole nezabudnite, musí byť tento otvor, kadiaľ vám to vlastne bude vytekať potom do odtoku, hej? Takže aby to vlastne takto sedelo. Tak si skontrolujte, keď to dáte dole, že či tu nemáte nejaké viditeľné ďalšie nejaké blbosti, kazy alebo čo. No a začneme asi tým, že najprv si upevníme tú vnútornú stranu, potom vonkajšiu. Takže presne si to nastavím tak, ako to má byť. Čiže takto. Popchám si to donútra.
Musím to napasovať vlastne do tejto drážky toto. Tuto drážka a tuto je táto. Ak ma chceš podporiť a toto video sa ti páči, tak ťa chcem ešte poprosiť o like a samozrejme pokiaľ nemáš, tak aj odber. Ďakujem a môžete pokračovať. A vždy si lícujte vlastne tieto dierky, aby vám sedeli s týmto. Tak na to si treba dávať pozor, no a toto je vlastne tá otravná časť celého. Vlastne musíte to robiť takto. Prehoďte si najprv túto šponovačku na túto gumičku do toho stredu a potom vlastne si robte tú vonkajšiu stranu, lebo keby som teraz urobil vonkajšiu stranu, tak to vlastne neurobím takto pekne, že si to neviem poposúvať tak, aby mi to potom pasovalo. No. Takže poposúvam si to k stredu takto. Keby ste zápasili s tým, že je to moc široké, tak si to zase stiahnite trošku. Takže vlastne pekne takto. Centimeter. Au! Centimeter po centimetri. Si to musíte osadiť. Vidíte, sedí mi to, je to na úrovni tohto, takže pokračujem. Musím to tam mať proste zarovnané. Ono tým pohmatom je to naozaj dobre cítiť, keď vám to tam zapadne, tak na prstoch to cítite, že proste je to dnu, je to v tej drážke. A takto si to postupne pomaličky proste musíte nasadiť. No. S týmto sa nedá nič robiť. Len takto pomaličky to tam napasovať. Keď to budete robiť prvýkrát, asi vám to bude trvať dlhšie. Neviem teda, no možno ste nejaký zručnejší, ale ja už to robím druhýkrát, tak už o čo si rýchlejšie mi to zrejme ide, ako to pôjde vám, keď to budete robiť prvýkrát. Ale nezlaknite sa toho, je to úplne normálne, proste to chce čas. Keď to budete robiť prvýkrát, tak naozaj si vyhráte také 2 hodinky na toto. Lebo môže sa stať, že aj ten šrobík, ktorý tam je, tento na tej sťahovacej manžete, alebo jak to nazvať, bude niekde inde umiestnený. Ja neviem, jak to majú rôzne typy práčok. Takže tak. Trošku si to posuniem. Pokračujeme. Dobre, vyzerá, že to máme. Takže teraz si to musíme nastaviť tak, aby nám to sedelo v tejto drážke celé. Takže pohneme s tým. Vidíte? Dám si to takto, ale dávajte si pozor, nedávajte si to sem, ani nejak takto, proste tak, jak to bolo, aby ste mali potom k tomu dobrý prístup, aby keď s tým budete robiť, lebo toto sa bude hýbať, tak aby ste to vedeli dobre dotiahnuť. Tu je proste všetko len o prístupe. Práčka je ženského rodu, takže to je o prístupe. Naozaj to musí dobre sadnúť. Dajte si na to veľký pozor, pretože keby sa vám to niekde skrížilo takto, vy to zatiahnete, môžete si polamať plast, pretrhnúť tú gumu vlastne o ten rámik a vo finále vám to proste vytečie. Takže zase choďte systematicky, krok po kroku, kúsok po kúsku, aby ste cítili, že to tam do tej drážky dozadu zapadlo. A tak, je to tam. Keď si pretrhnete tú gumu, tak vybavenka, môžete začať od znova. Dobre. Počuli ste sami, cvaklo to, malo by to tam držať. Teraz vizuálne si skontrolujeme. To je nič, to je od výroby. Či to tam
niekde nepretrča. Tu hore to vidím, to je nič, tu nič. Čiže vidím, nepretrča. Dobre, tuto vidím, sedí mi to. Teraz pohmatom si ešte raz skontrolujem drážku, či mi to medzi tým niekde nevypadlo. Po celom obvode prejdete jemnúčko, aby ste cítili, keby to bolo vyskočené. Tak. Dobre, všetko je na svojom mieste. Môžem začať uťahovať. A opatrne, jemne dobre. Teraz skontrolujem si to. Teraz to neprepálte, hej, že nemusíte to, ja neviem, jak doťahovať. Tu v podstate toto slúži len na to, aby sa vám to tesne nevyšprajclo z tej drážky. Preto to tu je. Nemusíte to nejak akože urputne doťahovať. V podstate, aby sa to nehýbalo. Dobre, mám to dotiahnuté. Super. Tak teraz môžem dávať, keď to mám, môžem dávať vlastne túto pružinku vrchnú. Vidím si to, vidím, že tu je taký lem, tak to musí ísť sem a zase pekne napasovávať od znova. Možno inak rozmýšľam, že by bolo aj dobre si to možno nejakou jarou alebo niečím takým uľahčiť. Ale ja na to serem. Proste to budem naťahovať. A ono to aj tak pôjde. No, dáme si naspäť dvierka. Ono naozaj veľmi pomôže, keď si ich predtým zhodíte, lebo ten prístup minimálne k tejto časti budete mať super. Dobre. Ja myslím, že to drží. Dobre. Naozaj to drží. Je to tam. No a postup presne opačný, čiže vrátim tam to, čo tam má byť. Tu som si musel trošku podpájať kabliky, aby som sa k tomu lepšie dostal. Tak. Dobre, vidíme, že to tu je. Tu je ešte taký debilizmus. Takže zacvakneme. Tak, teraz nám dosadne to krmítko. Keď to máte rozobraté, je vždy dobre si to skontrolovať celé, hej, hlavne tie kábliky. Viete, to rokmi, tie otrasy, to sa môže celé povysúvať, ale akože čo sú takéto koncovky, tak oni majú tie svoje uchytenie, hej, to je malá šanca, že by sa tam niečo vysunulo, ale tak stať sa môže. Dobre. Všetko vrátime naspäť, tak jak bolo. Je to dôležité, lebo potom vám by to mohlo naražať o ten bubon. Tak toto je pekne uchytené, tak jak má byť. Nebude vám to tu robiť galibu. No takže v podstate tu som mal šrobiky, tu som mal dva, dal som to celé dokopy a tým pádom už
by som to aj zavrel, ale ešte urobím to, že pre istotu si to zapojím do elektriky a skúsim, či mi to funguje, či tam náhodou nie je niečo odpojené, no a potom tam dám vlastne dekel a hotovo. Zozadu zase 2 šrobiky a už tým pádom máme finish. Dobre, displej funguje, práve som ho dotestoval. Si vrátim naspäť. Toto. Dobre. No, hotovo. Zašrobujem zozadu a je to. Takže, jak ste mohli vidieť, nie je to také ťažké. Najviac roboty je vlastne s tou gumou, vtesnať ju tam. Ale zvládnete to všetci, podľa mňa. Čo potrebujete sú nejaké krížové nástavce na krížový šrobovák. Potom potrebujete možno nejaké orechy na dvierka a ešte v podstate na ten šponovák vnútorný. A toto je na gumičku, takže to nepotrebujete ani orech. A je to vymenené. No a v poslednom rade si to zavrite a ešte si vlastne skontrolujte túto po obvode, či sa vám táto gumička dotýka tak všade, ako má. Môžete si to ešte jemnučko skúsiť povytiahnuť, nie moc, aby ste si to nepretrhli niekde. Vidíte, že ono to musí urobiť takú čiarku tuto, alebo teda, no proste vidíte, že to tam je až prilepené, no a vtedy to tesní tak, jak má. Takže to je všetko z tohto videa a dúfam, že vám to pomôže.